preventiva ambientale. A teraz pokračujeme ďalšou súťažou, a to je Vidiečanová pavonka. V tejto súťaži interpreti môžu súťažiť v štyroch kategóriách ľudové hudby, spevácké skupiny, solisti, speváci a spevácké duá a solisti, instrumentalisti. Hlavným cieľom tejto súťaže je podporovať a rozvíjať poznanie hudobného folklóru Slovenska, vzťah k tradičnej ľudovej kultúre, štýlové interpretačné schopnosti muzikantov a spevákov. Cieľom Vidiečanovej pavonky je aj objavovať nové spevácké a muzikantské talenty v oblasti ľudovej hudby. O 14. hodine sme tu mali trojčlennú porotu, videla som ju tu aj teraz, že vydržala. Prosím veľkým potleskom pre vás, ktorý budete toho súťažiť. A teraz privítajme predsedničku poroty, magistru Viktóriu Čolákovú. Magistru Máriu Hlaváčovú. A inžiniera Jana Černohúrského. Naše štyri kategórie, začneme prvou kategóriou ľudové hudby. Predstaví sa nám ľudová hudba Magora z Kežmarku s hudobným číslom od Mirkovcov z Výbornej. Thank you.
kategóriou solisti, speváci a spevácky duá. Prosím, aby sa nám predstavila Natália Lištiaková v Batizovciach a po nej Mária Lisoňová ženské piesne z Nižný Hrepáč. Mladenci do tanca volaju.
dievčenské piesne z Nižných Grebáš a pripraví sa Barbora Nemcová, dievčenské piesne z Nižných Grebáš. Thank you.
Spiš a pripraví sa Terézia Nemcová dievčenské piesne z Olšavice. Thank you.
Sofia Vodajnalová, Rozlúčka s mladuchou. Každý skúsi na to té hole. Ja tam viete, presúkuje guvičke moje. Viete, vôcky vzduchuje, obuje do bubnuje. Nech tam ide, vychovali sebe.
Plačková a Katarína Eliášová, dievčenské piesne z Nižných Repáš. Thank you.
spevackej skupiny. Poprosím Jaščurečky po roboty po našomu a pripraví sa ženská spevácka skupina Jablonecka. Hej, tak má pasiju, hej, pasurke naše jo, pestinov na padec, krajinov na tanec. Hej, pestinov na padec, pestinov na padec, krajinov na tanec. Hej, kakova do kova, hej, ani do karíka, piesne zo Štiaru a pripraví sa folklórna skupina Štrben. Oh, yeah.
levom. Che Dio bela panno, che Dio bela panno, panno panielecko, panno panielecko. Zažerali oci na mnie, odkrúca dzioreczko. Zažerali oci na mnie, odkrúca dzioreczko. A teraz nie wiem co, a teraz nie wiem co, ze się zestarzała, ze się zestarzała. Jeszcze na mnie wykrzykują, ze jeszcze boszkała. Jeszcze na mnie wykrzykują, ze jeszcze boszkała. Ze jeszcze boszkała, ze jeszcze boszkała. Coż komu do tego? Coż komu do tego? No, gdyby się miłowali do rana białego. No, gdyby się miłowali do rana białego. Stare papakowci nogi się jej wiedzą. Zęby prosíme folklórnu skupinu Štrben Piesne moje piesne a pripraví sa folklórna skupina Jalinka.
Ďakujeme veľmi pekne folkovej skupine Štrbent, piesne majú piesne. A poprosím, aby sa nám prišla predstaviť folklórna skupina Jalinka na gala a po nich ženská spevácka skupina Tovarišky. Sofika, ej, Dona!
veľmi pekne a pred nami je posledná spevácka skupina, ženská spevácka skupina Tovarišky, Kerstiny, Kerstiny, Podajša Roduly. Nebože!
hlavne súťaži účinkujúci. Verím, že ste sa bavili ako diváci aj ako súťažiaci. Dáme si prestávku do 17. Dovtedy by porota mala stihnúť vyhodnotiť, kto z vás je lepší, ešte lepší a najlepší. Takže o 17. sa uvidíme v týchto priestoroch. Zatiaľ dovidenia. Ja začnem tradične, ako som rozprávala, vážení kolegovia, nazvem vás kolegovia, pretože taktiež som jedna z vás. Táto súťaž, možno neuveríte, sa naposledy konala aj Vidičanová Havolka, aj Mistria tradícií roku 2018. Je to 5 rokov, kedy vaša práca nemohla byť videná nejakým odborným okom. Ja som veľmi rada, že ste sa tu dneska zišli v takomto počte, pretože toľko speváckých skupín solo spevov, mali sme tu ľudovú hudbu, solistov, instrumentalistov, je naozaj záujemné pre váš región. Takže vám držím palce a víťazom taktiež prajem veľa úspechov v ďalších kolách. Ďakujem. Ja by som vám chcel v prvom rade všetkým poďakovať, že ste venovali kopu voľného času, úsilia, premýšľania, ale stalo to za to, lebo vaše vystúpenia boli zaujímavé, videli sme veľa nového a tuto na tomto kole bolo zvláštne to, že sa stretli dve oblasti Spiš a Liptov. Bolo to veľmi pekné vidieť, počuť to porovnanie. Takže ešte raz vďaka, že ste počas leta nezabudli na folklór, na chodenie do skupiny, do súboru, že ste spievali. No a keď na začiatku sezóny takto spievate, hráte, tak neviem si predstaviť, čo to bude na konci roku. Takže aj do toho kraja ešte tí, ktorí postupíte, máte času, aby ste sa zlepšili. No a som veľmi rád, že som vás mohol vidieť a počuť. A ešte raz ďakujem. Prejdeme rovno k vyhodnoteniu. Dobrá správa je, že v cieľ máme presne toľko, koľko vás účinkovalo, takže nikto neodíde s prázdnou. Veľmi dobrá súťaž. Začíname zlatým pásmom a priamým postupom pre folklórnu skupinu Batizovce v Kúdelnej izbe. Tradícii, neviem, budeme robiť ešte foto, takže priestor je na foto, dobre. Tak si medzi tým môžete spievať. Okay. To boli nositelia tradícii, prechádzame na Vidiečanovú Havolku. Ľudová hudba Magura získava zlaté pásmo a priamy postup od Mirgovcov. Thank you.
Ja môžeme volať asi ďalšiu dámu. Natália Lištiaková, Strieborné pásmo, Batizácia. Strieborné pásmo získava aj Terézia Nemcová, dievčenské piesne z Košovice. Špitivému zlatému pásku. Lenka Roderová, Olšavica, Spíš, zlaté pásmo. Zlaté pásmo a návrh na postup získava dvojica Simona Plačková a Katarína Eliášová. Zlaté pásmo a priamy postup získava Mária Lisoňová.
pár záverečných slov a potom budeme trieskať a fotiť sa. A to je asi taký oficiálny, neoficiálny záver. Áno, sa páči. Ďakujem pekne, ja nemám nič pripravené. Prežila som s vami úžasné poobedie. Veľmi sa teším, že ste toľky prišli. Veľmi sa teším, že ste predvedli neuveriteľné výkony. Teším sa, že sa venujete tradičnej kultúre a prajem vám, aby ste sa venovali aj naďalej a tak dobre, ako ste dneska predviedli. Držím vám všetkým palce a verím, že sa uvidíme na ďalších akciách. Ďakujem. Okay.